Ja ti to poviem takto, však ja som mal iba teba. Na tomto svete už nikoho iného. A boli to veľmi. To je veľký fakt. Kúrevsky to boli. Ale nečakal som, že to nevydržíš. Fakt, od teba som to zrovna nečakal. Ale chcem ti jednu vec povedať. Keď ma ľúbiš, poď za mnou aj na kraj sveta a ja takisto za tebou. A ja ti hovorím, že ja som ochotný ísť teraz hneď za tebou. Nebudeme spolu dlho. Deň, 2 max. Ty by si mala byť práve že šťastná, že je tu taká možnosť.